Ponovom sa budeme na tých rodičov, predovšetkým matky, na materskej a rodičovskej dovolenke pozerať tak, ako keby v tom období riadne pracovali. Jednoducho zoberieme si príjem týchto rodičov, predovšetkým matiek, spred a po tomto období, to sa spriemeruje a z takéhoto vyberiavacieho základu sa následne prepočítajú dôchodky. Tento zákon neplatí len pre súčasné matky seniorky, ale aj pre matky, ktoré sú v produktívnom veku, ktoré teraz pracujú, a aj pre budúce mamičky, teda že to platí aj do budúcna. To nie je seniorský zákon, toto je zákon pro rodiny a je určený najmä matkám, ale aj niektorým otcom, ktorí sú na rodičovskej alebo materskej dovolenke. Sociálna poisťovňa bude musieť prepočítať 1 milión dôchodkov. A preto sme aj v zákone stanovili určité lehoty pre tú sociálnu poisťovňu, lebo to bude náročná prepočítavacia operácia. Ale po 20 rokoch diskriminácie niekto prišiel, aby tento problém odstránil, tak ak 20 rokov ľudia čakali, pevne verím, že počkajú aj teraz. Začneme od najstarších ročníkov. Úplne bude jedno, v akomkoľvek okamihu bude tento dôchodok prepočítaný, tak sa vyplatí so splatnosťou a s účinnosťou od 1.1.26, teda od platnosti zákona. Nová zmena by sa mala pozitívne dotknúť 440 000 seniorov, predovšetkým senioriek. Po týchto rozhodnutiach už nebude v dôchodkovom systéme nikto diskriminovaný tým, že vychovával deti na materskej a rodičovskej dovolenke a kvôli tomu má nižší dôchodok. Opäť apelujem na to, že tak, ako sa na vás bude pozerať celá komunita v sociálnych službách, ako budete hlasovať, vážená opozícia, tak sa budú tí rodičia a matky pozerať na vás, ako budete hlasovať za tento prorodinný zákon. Zvlášť ma bude zaujímať hlasovanie KDH. Pokiaľ KDH nepodporí tento prorodinný zákon, tak to budeme veľmi, veľmi tlmočiť proste vašim voličom, lebo ešte raz, na sociálnom výbore všetci prítomní poslanci vrátane opozície povedali áno, tak ako je to navrhnuté, je to v poriadku, je to dobrý systém, ale pri hlasovaní sa zdržali. Ja budem veľmi zvedavý, ako sa bude hlasovať o tomto zákone v pléne.